Ahojte kamaráti, tak máme tu BOGO. BOGO znamená, je to jedinečná príležitosť, ako si môžeme kúpiť produkty. BOGO znamená kúp jeden, druhý dostaneš zdarma. V tomto prípade, ak si kúpime 5 produktov, tak až 6 máme zdarma. Jeden je ako taký bonusový, keď si kúpime celý kit. S týmito produktami sa rovnako vieme aj otvoriť účet a zároveň s týmito produktami tým pádom máme úplne zadarmo otvorenie účtu. A aké sú teraz produkty? Tento výnimočný kolagén. A MetaPower je vôbec celkovo sada, ktorá pomáha nám regulovať a cirkuláciu, regulovať metabolizmus. A NAD+ je špeciálny kolagén, ktorý má až 9 rôznych druhov kolagénov. Každý kolagén proste pôsobí na nejakú inú časť nášho tela a zároveň má množstvo lipozonálnych vitamínov a taktiež má MNM, zložku, ktorá sa mení na NAD+. A tu naše telo má stále menej a menej, menej. Preto aj vekom nás čo viacej bolí. Potrebujeme o mnoho viacej času na určité činnosti, ktoré potrebujeme urobiť. Spánok už nie je taký, aký by mal byť. A proste ten metabolický vek a vôbec celkovo populácia ako taká štatisticky sa veľmi rýchlo zvyšuje. Hej, rýchlo starneme. A druhý produkt, keď si tento kúpime, dostaneme tento Meta Power Assist zdarma a je to proste doplnok, ktorý ja osobne jem úplne každý deň. Ja ho jedávam pred spaním, ale taktiež správnosti by sa mal jedávať pol hodinu pred jedlom a reguluje cukor v krvi, taktiež nám pomáha, aby sa nám pomalšie uvoľňoval ten cukor, aby nám netrávilo tak pomalšie, aby proste nemal ten cukor taký ten veľký spike. A vlastne keď si vezmeme, že obsahuje zložku, ktorá je výťažok z moruše, podporu hladinu cukru v krve, taktiež, ako hovorí, metabolizmus a podporuje chudnutie, a taktiež podpora trávenia a črevná mikroflóra, silný antioxidant a ochrana buniek a podporuje zdravie srdca a ciev, taktiež tým pádom pomáha znižovať cholesterol, podporuje detoxikáciu a podporu imunity. Druhá zložka je tam veľmi dôležitá bromelín, ktorá stabilizuje opäť taktiež hladina cukru v krvi, podporuje chudnutie, znižuje cholesterol, chráni srdce, podporuje opäť mikroflóru a trávenie. Už záleží na nás, ako ho skombinujeme, ako ho budeme užívať. Veľmi krásne doplnky. Kúp tento máš zdarma. A ďalší produkt, ktorý máme, je Kúp Spearmint a Limetu dostaneš zdarma. Spearmint je vynikajúci a vôbec celkovo táto zložka na podporu napríklad respiračného systému. Limeta a Spearmint duplom teraz, keď je to vírusové ochorenie veľmi premnožené. Spearmint je veľmi jemný a je úplne super taktiež pri regulácii teploty, čiže keď máme nejaké teploty, spájame práve kľudne tie dva dokopy pri deťoch a krásne nám vedia podporiť a znížiť teplotu. Podpora trávenia, Limeta rovnako dojedal obidva v lete, super do pitia, do nápojov, čiže ho môžeme mať na rôznych miestach v kuchyni. A ďalší olej, veľmi dôležitý, je tea tree a k nemu je tangerinka. Opäť tea tree je vysoko antivirálny olej, čiže nám pomáha pri redukcii a pri spracovávaní a znížení vírusových ochorení a rôzneho typu. Napríklad mnohí ho u nás v tíme babi ho nazývajú taký gačkovník, čiže keď máme zo spodku nejaké nepríjemné infekty, tak tea tree je úplne super. Tea tree môžeme užívať rovnako ako tangerinku a Spearmint Limetu doteraz všetkými 3 spôsobmi. A tangerinka opäť ako citrus veľmi obsahuje vysoký podiel linalol, čiže krásne čistí, ale všetky citrusy sú oleje radosti a energie.
Ďalšia dvojica je grapefruit a mexická zmes. Grapefruit je z ponímania citrusov jeden z tých najvyšších podielov, čo sa týka limnalol, a preto čistí, podporuje stavy detoxikácie. A grapefruit nám pomáha z toho emocionálneho hľadiska, pomáha nám milovať seba samých, ako najviac vieme. Mexická zmes je to kuchynská zmes, ktorá je z tých mexických olejov, ako je cilantro, ktoré je tam veľmi silné tým pádom je už zriedená s olivovým olejom a môžeme ho pridávať do rôznych jedál, ako napríklad naše milované guacamole, ktoré je veľmi podľa mňa už obľúbené aj u nás, nielen v tej v tom mexickom časti zemegule. Ale ja ho milujem rovnako používať aj na intimnú hygienu, tým, že sú tam všetky tie antivírusové, antibakteriálne, antičíselné, mykotické a neviem ešte aké oleje, tak ja ho veľmi často, ja ho mávam aj v kúpelke a tým, že je už nariedený, tým pádom už si ho viem nariediť veľmi oveľa menej a proste sa s ním natieram ja. Milujem tú vôňu. Opäť, tie oleje sú detoxikačné, kde podporujú už funkciu obličiek, pečenie, pľúc a vôbec rôznych systémov, čiže krásne na masáž detí. Čiže určite to, že je jedlý olej a je vhodný pre kuchyňu, v žiadnom prípade nie, môžeme ho mať úplne kdekoľvek. A, kúp jasmín a druhý je Intune, ktorý momentálne doma nemám. Jasmín je ženská zmes. Jasmín na podporu, je to afrodiziakum a podpora tej ženskej zmyselnosti, hormonálnej činnosti, balancie, rovnováhy. A je to zmyselná, krásna kvetinová vôňa. Intune je olej z rôznych olejov, ktoré vlastne podporujú funkciu pri sústredení kognitívnych zmýšľaní, čiže vynikajúca na podporu, keď potrebujeme sústredenie sa. Hej? No a keď si kúpime všetky, tak dostaneme Citrus a Bloom. A Citrus Bloom je z rôznych citrusov a kvetín zmes, a je to taký miláčik náš môj parfém. Obsahuje všetky oleje, ktoré podporujú nielen tú radostnú časť a tú rozprúdenie tej ženskosti a krásy, ale rovnako podporuje aj hormonálny systém, kardiovaskulárny systém, endokannabinoid, proste jednoducho všetky systémy v našom tele. A nezabúdajme na fakt, že esenciálne oleje do 20 minút a po natretí na naše telo apelujú každú jednu bunku v našom tele a tým pádom sa stávajú celostne sa starajú o naše telo. Toľko za mňa. Taktiež, keď si chcete otvoriť účet otvoriť si účet a kúpiť si tieto oleje, určite mi napíš správu. Ja ti veľmi rada pomôžem a tým pádom ťa aj zapojím do našej skupiny facebookovej. Taktiež budeš mať moju osobnú podporu a podporu týmu. A hlavne začneš používať niečo, čo ťa podporuje, čo ti pomáha, čo naopak bude úplný opak toho, čo možno si mala doteraz doma. Vyskúšať tieto esenciálne oleje je úplne iný level a život s nimi je o mnoho jednoduchšie a hlavne, keď máme esenciálne oleje, tak máme v rukách riešenia. Riešenia na naše fyzické, emocionálne a spirituálne zdravie. Takže veľmi sa na teba teším, určite mi napíš správu. Ahojte.